Dobré ráno. Je tu útorok ráno. Pol deviatej a ja idem robiť na tom zadaní ďalej. Nech to mám hotové čo najskôr. A vlastne dneska, no. Nakoniec idem teda len o druhej do mesta, idem do školy, jak som hovoril, je tam nejaký tenhle ponuka práce, ja neviem. Ide tam proste iba kvôli skúsenosti a o 8 večer idem na tú prednášku, takže uvidím, čo vymyslím medzi tými časmi, minimálne do obeda idem robiť na zadaní, takže do obeda mám čo robiť. Tak idem sa raňajky, kávu a pomaly započnem. No, koľko je hodín? Ukáž sa. 1 hodina. Mám to hotové tak na 84% možno, takže to dokončím neskôr. Ale teraz, keď je 1 hodina, tak idem sa obliecť. O druhej by som mal byť v meste, v tej škole, len teraz si pozeral mail. Není tam nikde adresa školy. Škola má 3 adresy v meste, takže neviem do ktorej, ale pôjdem do tej hlavnej, tak budem tvoť, že tam to bude. Som zvedavý. No. A rovno si asi behnem aj do obchodu pozrieť si nejakú mikinu, že tam bude. No, takže idem sa pomaly poprichystávať. No, a neviem, či si nezoberme aj parazol pre istotu, keď niekde oblaky. Asi radšej, hej. Alebo serem, na to netreba. Nič. Ide sa! Fúha, možno si mal zbrať ten parazol radšej. Á, strad na to. Tak budem hádam put skovatý niekde. Snaď. Ale musím povedať, že celkom zima dneska. Jak fúči studený. Na hentom rohu bezdomovec bol aj sobotu, keď som tu bol. Aj tam auto, škoda. Tak, už idem aj stade. Bohužiaľ. Som tam prišiel a hovoria mi, že však to bolo o 10:00. Nemali posielať maily. Akurát mne neodoslali mail o tom, že to bolo o 10:00 a nie o 2:00. Tak jaj. Takže som sa rozprával s tou tetkou, pošla mi nejaké maily a o 2 týždne je zase to isté, tak sa to zopakuje, no. Neviem, nastala tam nejaký error a mne akurát neposlal e-mail, tak reku díky, no. Nevadí. Začína poprchať, idem, keď už som tu, aspoň do Haymarketu, idem si potrieť ešte nejaké oblečenie, možno tam bude niečo nové zase. Nič ma iné nenapadá aktuálne. Stíham to akurát sa skovať dovnútra. Keď už idem okolo, tak sa pozriem. Teraz dáte zľavu. A ešte je tu jeden bonus. Ja som ich kúpoval za, tuším, túto cenu. Díky, díky. Tak, kúpil som si nakoniec, ale nie v Converse, ale v tomto zase. TK Max košelu a spodné prádlo. Keď som bol prvýkrát v tomto nákupnom centre, mi to prišlo ako strašne velikánske nákupné centrum. Teraz mi to príde ako strašne malinké. Jak som bol v tom Westfielde, v nákupnom centre, to má 6-7 poschodí, to je ešte väčšie, týko posto, to je úplne, že nič oproti tomu. Mi to príde úplne malinké. Zvláštne. No a dal som ešte nejaký obchod, kde sú čiapky, lebo som ešte čiapku jednu, ale nič som nenašiel, takže idem asi domov, však aj tak prší vonku. Nič iné ma nenapadá. Večer idem znovu do mesta. Lebo večer idem na tú prednášku hľadom Dark Matter, temnej hmoty vo vesmíre. A to som zvedavý, čo to bude. Všade jedlo. Akorát prestalo kapať, ideálny čas. Škodovka! Kokos, ale prší! Krásne prší. Úplne nádherne. Voda tečie. Fúha. Dobre sa rozpršalo. Ja som prišiel do japonskej reštaurácie si na jedlo a hovorím, že čo tu robíte? Som sa prišiel najesť. A však ešte nemáme otvorené. Kúkem na hodinky a 5 hodín. Ty koľko som aj, ak sa ten čas posunul, tak som úplne zmagorený. A tak objednal som si a prinesi peto. Po otvorení, takže si to zoberiem hore do izby a budem ďalej robiť. Viac menej teraz robím na... Jednak som skončil na zadanie do školy a v podstate teraz vyrábam taký ten krátky malý Excel iba do roboty. Nech to ukážem šéfovi trošku zoptimalizovať tam procesy, lebo vidím tam strašne veľa potenciálu, chcem sa zlepšiť neskutočne moc a už to nevydržím, tak už to idem mu ukázať štvrtok, asi mu to ukážem a uvidím, čo na to povie. Možno bude chcať, aby som spravil viacej podobných vecí tam na zlepšenie procesov a účtovanie peňazí, uvidím. Každopádne skúsim to, takže taký mám plán.
do školy a Excel dneska. Aj tak prší vonku, je pripečené. Idem z reštiky. Dobre to tu vyzerá. Zabudli, že už nie sú Vianoce, alebo ako? No a stále prší, hej. No a ide sa na tú prednášku. Ozvem sa potom, lebo vonku prší, jak pripečené stále. Nemusel utekať. Už sa čaká na vlak. Kedy príde? O 2 minúty, to vidím lepšie cez telefón než očami. Vlak je plný teda. Veľa ľudí ide do mesta. No ale priznám sa, že ma trošku klepe z tej zimy. Koľko je stupňov vlastne? Je 13 stupňov. 13. Sú takéto kopce aj Sydney hneď v meste? Kokos, má dosť. Ešte tak 4 bloky a som na mieste, kde sa to odohráva. Normálne vydýchujem hmlu. Jak doma, kedy zmrzlo. Mám aj pocit, že tu mrzne. 13 stupňov. So what is particle physics? Particle physics, you can kind of think of as being like the exact opposite. Dobre miesto. As being transmitted to you, but something that they call luminiferous ether. That's like, yeah. That's the can I get one more genus? Luminiferous ether is the thing which carry the light. Now, it's luminiferous ether, and it's a great variant, it's sort of technology. Another way to get a completely different way of thinking about this is that dark matter, the thing that we see as dark matter, it's really like a manifestation of some vibrations in another fundamental. No, zaujímavá to bola prednáška. Ale všetky veci, čo hovoril, tak viac menej už viem, lebo ja takéto veci sledujem a to bolo také ozaj len general informations, takže... Ale dobre to bolo. Viac menej hovoril to, čo už viem, ale ako zaujímavé to bolo. Pôjdem asi ešte aj na budúce, keď také niečo bude. Musím si pozrieť viac takých vecí. Chcem ako povedať, že hovoril akože fakt len základy, úplne. Základy je veľa ľudí, lebo to sú základy. No. Ktoré sú dostupné na internete, na YouTube všade. Takže, no dobre to bolo, idem domov. Áno, sa teším do postela, lebo mi je fakt zima. Tam sa určite dnes. A chcem si kúpim aj tú zimnú bundu, lebo... Ale mám byť ešte chladnejšie, tak potrebujem zimnú bundu. Toto je ten kopec, ktorý som išiel hore. To je riadne kopčísko. Dneska už druhýkrát ten istý vlak. Smer domov. No a už som skoro doma. A rovno pojmal si do sprchy a do postele. Takže sa vidíme zajtra do roboty. Inak ten nápad s tým barom. To je dobrý nápad, ten tak mať prednášky. Morning. Dneska bola riadna zima v noci. 13 stupňov bolo v noci vonku. Teraz je stále 13 ešte. Deka mi už je málo. Nie že by bola slabo, akože slabo ohrievala, ale tá deka je strašne malý rozmer. Takže mi trčia buď nohy alebo hrud, tak dneska musím porešiť niečo inakšie už. Jednak kúrenie asi, keďže aby noci taká tá zima už. A aj nejakú onu, nejaký paplon normálny. Nemám kľúče. Normálne ľutujem, že som si nekúpil aj tú zimnú bundu asi. A asi si kúpil aj zimnú čiapku. Hlavne keď mi chodí na skateboarde a bude zima, bude púkať. Jata. No hej, no trošku jacej salámy. Budú skoro 4 hodiny, takže čo chvíľa sa ide domov. Kde bol to základný? Poď na čupliku. No, som osprchovaný, jasne čo na do Aldi. A započnem teda na dokončenie zadania do školy. A ozme sa neskôr. Počasie je pekné, ale bohužiaľ škola je väčšia priorita. Tak už som aj doma z obchodu, bol som si kúpiť vlastne návlečku na paplon, lebo už noci bolo 13 stupňov. No, bola mi už zima v noci popravde a tá malá deka to je malo aj pre jedného. Takže som už dal upgrade. Tak som si kúpil asi na tento paplón rozmer, lebo nemal som taký. No, vyzerá to lepšie. A konečne budem spať pod normálnou dekou a už mi je bez zima. Lebo dneska noci má byť 10 stupňov. Takisto dneska odskúšam aj tohto kamaráta. Budem dúfať, že funguje.
Ak funguje, som zahojený. Teplúčko tu bude bývať. Sice niekto bude platiť elektriku. A nič, idem nejaké jedlo poriešiť a započnem. Na zadanie do školy dokončiť. Ideme sa. Taký olov rand večera, večeru si ešte dám. Mazlík Guzmana dneska, mexické jedlo. A ide teraz okamih pravdy. Píplo to? Jak to fungovať? Jak to nastavím? To není žiadne tlačítko, je? Není, je tu niečo. Aha. Boh vie, čo sa tu všetko nastavuje. Neviem, čo je toto číslo, či to je ako aktuálna teplota, alebo čo to je. Ale ako nehraje nič, tak ja som z toho... Ostalo ticho. A to čo? Ja neviem, je to vôbec ohrievač? Asi hej, čo by to nebolo. 24? Ja nechápem. Počkať. Nechápem, jak to funguje. 25? Ale nehraje nič? No nič nechám, tak uvidím o 20 minút. Čo prosím? 34. Ale veď nič nehraje. Tu je trošku teplo. Ale toto není 34, to ani není teplé, to je proste len taký, by som fúkal ústami. Hej, toto je aké divné. Pochybujem, že toto funguje, ten ohrievač. Keď spravím toto, resetnem to? 25. OK. Neviem, uvidím o 20 minút. Akože ja nechcem byť hnidopých. Ale 49 je trošku veľa, nie? Oho, no to hraje trošku. Ale prečo to je 49? Nechám ho ešte. No, takže dokončil som, čo som mohol. Školu som nedokončil ešte, lebo som podstate iný Excel do roboty. Ale ten radiátor nechápem. Píše tam, že 54 stupňov, ale ja neviem, ako nehraje to isto, ako 54 to mi je jasné, ale podľa mňa to je asi možno nejaká vnútorná teplota, alebo Fahrenheity to byť nemôžu, lebo tu je písané, že C-čku. Tak typujem, že to sú Celsius. Koľko je vlastne 54 Fahrenheitov? Tak 54 Fahrenheitov je 12-13 stupňov, to je blbosť. Neviem teda, čo tá teplota znamená, ale ako kúri to, ale málo to kúri. Myslím si, že to nevykúri celú izbu dostatočne, keď bude zima. Ak nepríde ma to, ak sa to ovláda. Nevadí, na tej to stačí. Uvidím. Idem si teraz láhnúť a uvidíme sa zajtra. Good night.